bližšie k Bohu. Kto by si bol pomyslel, že ja, kedysi najväčší ateista a požírač mŕtvol, rozumej mesa, budem niekedy písať o Bohu. Keby ste mi pred 2 rokmi v roku 2014 povedali, že raz budem písať článok bližšie k Bohu, vysmial by som sa vám do tváre s vetou, haha, nikdy. Naučil som sa, že nikdy nehovor nikdy. A snažím sa to naučiť aj ostatných. Hovoril som si, že nikdy neprestanem jesť meso a bum. Vegetariánstvo a cesta k Bohu. Od augusta 2014 som vegetarián, pretože som si vďaka knihe Vedecké poznanie duše uvedomil, čo je vlastne meso a aká je jeho cena. Vegetariánstvo ma dostalo bližšie k Bohu. Po pol roku nejedenia mesa som zažil svoje duchovné prebudenie, o ktorom píšem v článku Môj wake-up call, uvedomenie sa. Nájdete ho pod videom. Bol som pripravený zažiť bezpodmienečnú lásku a aj som ju zažil. Táto skúsenosť s bezpodmienečnou láskou mi zmenila život. Hare Krishna a cesta k Bohu. Môjmu prechodu na vegetariánstvo predchádzalo stretnutie sa s mníchom z Hare Krishna. Predával na ulici nejaké posvetné knihy, tak som si jednu s názvom Šrimad Bhagavatam kúpil. Začal som ju čítať, ale nerozumel som jej. Tá kniha bola ako z iného sveta, z inej kultúry. Keď som mnícha z Hare Krishna stretol druhýkrát, kúpil som si ďalšie knihy s nádejou, že im budem rozumieť. No opäť som im nerozumel. Pre ateistu to bolo ťažké čítanie. Keď som stretol mnícha z Hare Krishna tretíkrát, pozval ma na nedeľný program pre verejnosť do ich chrámu. Táto skúsenosť bola veľmi zaujímavá. Píšem o tom v článku Hare Krishna. Nájdete ho pod videom. Z nedeľného programu som si odniesol knihu Vedecké poznanie duše, ktorej som konečne rozumel. Vďaka tejto knihe som prestal byť ateista a stal sa zo mňa vegetarián. Namiesto ateizmu som si osvojil agnosticizmus. Nepopierať niečo, čoho existenciu alebo neexistenciu neviem dokázať. Bhakti yoga. Bhakti yoga je yoga, ktorú praktikujú oddaní Krišnu. Je to yoga oddanosti k Bohu. Oddaní Krišnu si uvedomujú, že všetko patrí Krišnovi, Bohu. A podľa toho aj konajú. Existuje viacero druhov jogy. Píšem o tom v článku, čo je yoga. Nájdete ho pod videom. Podľa Bhagavad Gita je Bhakti yoga najvyššia forma jogy. Ten, kto dosiahol oddanosť Bohu, dosiahol najvyššiu jogu. O tom, čo všetko je súčasťou Bhakti yogi, píšem v článku, čo je hnutie Hare Krishna. Čentovanie. Bhakti yoga je komplexný proces k duchovnému rastu. Jedna z najúčinnejších činností Bhakti yogi je čentovanie, meditácia mantrov. Nie obyčajnou mantrou, ale maha mantrou, teda veľkou mantrou, ktorá sa nelíši od Boha samotného. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Opakovanie tejto mantry má očisťujúci účinok. Krishna a Rama sú mená Boha. Hare je energia Boha. Hare Krishna Maha mantra sa nelíši od Krishnu. Keď znie Hare Krishna Maha mantra, je to ako by bol Krishna samotný prítomný. Pre tých, ktorí nemajú skúsenosť s čentovaním, je to neuveriteľné a nepochopiteľné. No veriť alebo neveriť nestačí. Svoju vieru si treba overiť, aby sme získali poznanie. Aby sme pochopili. Účinky Hare Krishna Maha mantry si môžeme overiť veľmi jednoducho. Stačí len, keď začneme pravidelne čentovať. Ako na to sa dozviete v článku Čo mi dala meditácia? Nájdete ho pod videom. Ja som začal čentovať zo zvedavosti a zmenilo mi to môj život na nepoznanie. Hare Krishna Maha mantra očisťuje srdce človeka a zbavuje človeka negatívnych myšlienok, emócií a vlastností. Vďaka tejto maha mantre sa môže srdce človeka očistiť natoľko, že vyvinie lásku k Bohu a následne aj oddanú službu Bohu. Vďaka tejto maha mantre človek dokáže pochopiť, kto je Boh. Môže vám to znieť neuveriteľne, ale účinky Hare Krishna maha mantry si môžete vyskúšať na vlastnej koži a pochopíte to. Mne čentovanie na mojej duchovnej ceste veľmi pomohlo a pomáha. Dostalo ma bližšie k Bohu viac ako čokoľvek iné. Po roku pravidelného čentovania cítim pri čentovaní pocit naplnenia a radosti. Pocit, ako by bol Boh prítomný. Zaujímavosťou je, že som začal rozumieť duchovným knihám, ktorým som predtým nerozumel. Čítam v nich o svojej osobnej skúsenosti a to je na tomto úžasné. To ma utvrdzuje v tom, že idem správnou cestou. Ateizmus. Kedysi som bol zarytý ateista. Vysmieval som sa tým, čo veria v Boha a tvrdia, že Boh existuje.
Vďaka knihe Vedecké poznanie duše som si uvedomil, že je rovnako naivné tvrdiť, že Boh existuje a tvrdiť, že Boh neexistuje, pokiaľ nevieme, či existuje. Duchovne založení ľudia vedia očividne o Bohu viac ako ateisti. Duchovne založení ľudia majú spojenie s Bohom a preto tvrdia, že Boh existuje. Ateisti toto spojenie nemajú a preto nedokážu pochopiť ani len to, že každé stvorenie má svojho stvoriteľa. Viacero ciest k Bohu. Pravdepodobne existuje viacero ciest k Bohu. Niekto je bližšie k Bohu vďaka kresťanstvu, iný vďaka islámu, židovstvu, buddhizmu či hinduizmu. Buddhizmus síce neučí o Bohu, ale človek si vďaka buddhizmu môže uvedomiť určité veci. Buddha na otázku, čo a prečo učí, vždy odpovedal. Učím, pretože rovnako ako všetky bytosti chcete byť šťastní a vyhnúť sa utrpeniu. Učím, ako sa veci majú. No a mnoho ľudí toto šťastie nachádza v Bohu, ktorého nachádzajú cez rôzne náboženstvá a učenia. Ja som toto šťastie našiel v učení Hare Krishna. Pamätajte, Boha nespoznáte filozofickou špekuláciou a hmotnými zmyslami. Niektorým ľuďom stačí veriť alebo neveriť, že Boh existuje. No môžeme si to jednoducho overiť. Spievajte Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A buďte šťastní. Je to naozaj tak jednoduché. Ahoj.